Láska je žalúzia. Už teraz všetko sme vyprodukovali a skončilo v jeho bruchu. Poľky sa vraj ešte stále chcú dostať do divadla. No a pritom celý svet je divadlo. Čo Filip nezahral, to zatancoval. Čo nezatancoval, to obkysal. Tichšie, prosím. Len na začiatku. Ahojte, počúvate ďalší diel podcastu Divadlo na vlnách. Ja sa volám Adriana Odomorek-Lizoňová a vedľa mňa dnes sedí moja spolumoderátorka, kolegyňa Martina Mašlárová. Ahojte. Poďme hneď na to. Dnes tu máme zaujímavého hostia. Áno, je to hosť, ktorý, ako mnohí z nás v divadle, je dvojdomý, pretože má rôzne pôsobiská a rôznym spôsobom sa medzi nimi strieda. A jeho hlavným pracovným nástrojom je mixpult a slúchadlá. Niekedy všetci tancujú, ako on hrá a niekedy on hrá, ako iní pískajú. A niekedy je nenápadne v pozadí a pri práci ho nevidno a inokedy je priamo na stage a všetky pohľady sú upriamené na ňo. DJ Spinhands alebo Lukáš Haas, zvukár divadla Jana Palárika. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Lukáš, ty si známy ako DJ Spinhands a pôsobíš v hudobnom priemysle vyše 20 rokov. Ak sa nemýlim, tak aj viac ako 20 rokov, možno aj 25 rokov. V hudobnom alebo v chudobnom? V hudobnom. Ako DJ som nejako od 98. 99. takže plus nejaké roky. A vôbec na to nevyzeráš. Díky. A aké boli tvoje začiatky? Ako si sa vôbec dostal k hudbe? No, treba spomenúť, že vlastne hudobný žáner, ktorému sa hlavne venujem, je hip-hop. A hip-hop sa skladá z rôznych elementov. DJing, b-boying, graffiti a rapping. A ja som začínal pri b-boyingu, čo je vlastne breakdance. To ma akože zaujalo, tomu som sa venoval a postupne som prešiel na DJing cez počúvanie hudby, samozrejme. Hip-hop to je aj komunita. Ku každému hudobnému žánru by sme mohli asi priradiť nejakú komunitu. Čo máš rád na tejto komunite hip-hopovej? No, ono to je teraz také dvojsečné, lebo v dnešnej dobe ten hip-hop možno, že už není až tá komunita, lebo dá sa povedať, že hip-hop ako žáner je najviac počúvaný žáner v mainstreame, to sú fakty, najviac zarábajúci. No ale samozrejme existujú stále nadšenci, ktorí to berú stále ako komunitu a robia pre komunitu, riadia sa heslom each one, teach one. Aká bola otázka? No ako je to so Strapom? Lebo teda už si spomínal, že s ním robíš vyše 20 rokov. My sme sa dali dokopy v roku 2006 na takom undergroundovom freestyle battle. Freestyle battle vlastne to je battle keby reperov, vlastne, ktorí na mikrofón dávajú rôzne hlášky, ktoré im ako napadajú v reálnom čase v svojej hlave. A ja som na takom battle bol ako DJ a s gramofónom som im púšťal inštrumentálky. Vlastne je to taká disciplína. A tam ste sa zoznámili? Ako ste potom začali spolupracovať? On ma hneď akože tak keby oslnil. Vlastne ja som tam zbadal a bol úplne iný ako všetci ostatní. Som videl hneď, že používa úplne inú zásobu slov. Úplne inak to skladá, proste na tom pódiu žiaril. Bol taký uvoľnený. Cez prestávku som za ním došiel, som mu dal telefónne číslo, že pokiaľ by chcel niečo si pripraviť, že môžeme nacvičiť nejaké vystúpenia a môžem mu kryť ako DJ chrbát. A potom sa mi ozval a dali sme to dokopy. A vy ste mali vlastne prestávku a teraz ste opäť začali aj koncertovať, aj tvoriť nejaké nové veci. Čo máš radšej? Tvorbu práve tých nových vecí alebo to koncertovanie? Každé z tohto procesu má inú energiu. Ja veľmi mám rád koncertovanie, ale baví ma aj proces tvorby. Takže asi tak narovnako, možno, že trošku viacej tie koncerty. Pretože tam máš toho živého poslucháča, človeka, že tá energia je taká silnejšia. Je to zážitok, alebo je to ešte niečo iné v tom pre teba? No hlavne rozdiel je v tom, že keď sa to v štúdiu vyrába, tak vlastne je to iba o presvedčení tých tvorcov, čo si oni myslia, že je dobré. No a keď to je na koncerte, tak vlastne už človek má tú spätnú väzbu a keď sa ľudia z toho tešia, tak to je ako najkrajší pocit, že tých ľudí akože sme zasiahli nejako pozitívne, asi niečo odnášajú, takže to je taká pridaná hodnota. A keď tvoríte, tak ten proces je aký, že ty prídeš s niečím a dajme tomu Strapov sa na to pridá, alebo naopak, alebo... No viac menej naše pôsobenie začalo, dá sa povedať, na tej koncertnej úrovni tak, že vlastne sme sa stretli, v tej dobe vlastne ešte sme nemali nič, akože naše hudby, alebo tak sme, niekedy to tak bolo, že hip-hop ako žáner, vlastne tam je špecifika, sú tam také, že, alebo aspoň niekedy to bolo, že DJ tam striktne pracoval s gramofónmi.
To znamená, že keď niekto púšťal CD-ček alebo tak to sa akože nepovažovalo, že to je toto práve orechové, ale museli byť gramofóny, no a vtedy ešte neboli digitálne systémy ako Serato, takže museli byť platné. Vylisovanie platný je veľmi drahé, takže sa používali cudzie inštrumentálky, to znamená z Ameriky, dajme tomu sme objednali vinily, alebo sme išli do Rakúska kúpiť nejaké vinily a taký tiež špecifikum hip-hopu je taký, že skladby niekedy vychádzali na viniloch ako single. Taký single obsahoval verziu Dirty s nadávkami, potom pre rádia ako čistú a kapelu a inštrumentálku. Takže vlastne na týchto viniloch boli inštrumentálky, takže sme si mohli zobrať nejakého iného inštrumentálku a v tomto žánri sa to nebere ako nejaká krádež, ale skôr je naopak ako zdanie rešpektu. A ako to je teraz, keď to porovnáš? Teraz, aký to je, no tak podľa toho ten interpret akože jak je založený. Pokiaľ je založený na komunitu, tak vlastne mu to nevadí. Pokiaľ je založený čisto iba na zarábanie peňazí, tak veľakrát začne už nad tým špekulovať a sem tam sú v tom právnici. Takže dnešná doba je taká trošku ťažšia v tomto. A ja sa ešte spýtam na tú hip-hopovú scénu na Slovensku, že máš tam teraz nejakých takých fajn chalanov, alebo možno aj baby, ktorých sleduješ, ktorých tvorbu počúvaš, ktorí sú pre teba možno aj nejako inšpiratívni, alebo si úplne idete svoju vlastnú linku a nesledujete až tak kolegov a kolegyne? No, ono to je o tom, že vlastne takým požehnaním človeka je, keď sa dokáže inšpirovať. No a je fajn, keď človek si všíma niekoho druhého, lebo ho môže inšpirovať. Na druhej strane to môže potom zapadnúť, že vlastne iba pozoruje ostatných a nevenuje vlastnej tvorbe. Takže ono to musí byť v takej rovnováhe. Niekedy dá sa povedať, že sa aj izolovať o okolných vplyvoch, hlavne keď sa chce sústrediť a venovať sa vlastnej tvorbe. Ale samozrejme snažím sa sledovať aj to, čo je okolo a niekedy to vie byť inšpirujúce. A máš teda aj nejaké konkrétne mená, alebo nechceš menovať? Nemám problém s menovaním, ale momentálne ma nič nenapadá. Väčšinou vďaka Instagramu som prepojený so svetom a sledujem, čo sa deje vo svete a sledujem hlavne DJ-ské veci okolo scratchingu, DJ battlov a tak. Pre mňa v DJingu vlastne toto podstatné vedieť scratchovať a jak sa hovorí, byť zaneprázdnený za tými gramofónmi, nie iba tam postávať. Sú na to nejaké workshopy alebo nejaké YouTubeové návody, že ako ovládnuť tie gramce? Áno, teraz už je vlastne všetko na YouTube. To keby ako bolo, keď som začínal, tak ako by som oveľa skorej vedel tie veci, ale možno, že tým, že to nebolo tak dostupné, tak človek má v tom takú tú emóciu toho, že niečo nie je až tak dosiahnuteľné a snažil sa v tom hrábať a hľadať. Možno, že keby všetko bolo hneď dosiahnuteľné, tak možno, že by som sa tomu až tak dlho nevenoval. A dneska už by som možno, že robil úplne niečo iné. Čo ja považujem za úplne fascinujúce je, že človek ako ty, ktorý má toľko skúseností, sa rozhodne pracovať v divadle ako zvukár. A ja by som chcela vedieť, že ako sa toto rozhodnutie rodilo? No tak rodilo sa tak, že všetci sme zažili, že bol COVID, nedalo sa nejako vystupovať, takže vlastne som zažil aj tú nejakú dobu, ktorú vlastne bola taká osekaná, no a potom človek začne premýšľať a život je rôzne a bola príležitosť. Náš kolega Ernie mi dal tip, že hľadajú zvukára. Tak išiel som sa hneď ako opýtať, teda hneď nie. Som to mal niekde vzadu mozgu a na konci prázdnin som si na to spomenul a však idem sa opýtať. A po ceste som ešte stretol Brana Mostného, ktorý je kamarát a vlastne teraz už aj manžel mojej sesternici, Silviky Soldanovej. A tak pýtam sa teda, akože, že počul som, že vraj tam máte voľné miesto. Že áno, poď, že ideme tam. Tak som išiel a tak som v Trnave bol som vlastne na pohovore a vybrali si ma. A čo ťa prekvapilo, keď si prišiel s tými skúsenostiami z hudobnej branže a zrazu prídeš do prostredia inštitúcie, ktorá má nejaké limity a aj nejako funguje a v niečom je pokroková a v niečom je veľmi skostnatená? Pozitívne alebo negatívne? Aj môžeš povedať. Tak začneme tými pozitívami. Myslím, že v divadle sme dobrý kolektív. Je to také zaujímavé, že človek, dá sa povedať, že môže chodiť po tých rôznych stanovišťach a podebatovať si, aké majú oni problémy a čo robia pre tú divadelnú hru. A je to zaujímavé spoznávať vlastne tých ľudí, lebo každý človek má za sebou nejaký príbeh a by som ešte zdôraznil, že v dnešnej dobe, v
takej rozpoltenej, kedy vlastne sú dve strany barikády. Som veľmi rád, že pracujem v divadle, lebo sú tam inteligentní ľudia, ktorí majú rovnaké názory ako ja. Bolo to pre teba v niečom nové, alebo s tým, aké si mal predtým remeselné zručnosti a že si sa pohyboval okolo hudby, tak už si vedel vlastne túto prácu robiť tak nejako prirodzene? Vedel som nejako v predstave cez uši, ale napríklad každý mixpult je špecifický, takže musel som sa naučiť s tým robiť. A s tým aj súvisia rôzne špecifika, čo sa týka aj práce so zvukom v divadle, lebo javisko a teraz rôzne tie funkcie pre farádre, postfádre, aby ten zvuk nejako neovplyňoval a nerušil buď ľudí, alebo naopak hercov na javisku. Takže v tomto sú tam špecifika, ale veľká časť sa používa, dá sa povedať, týchto vecí aj na koncertoch, s ktorými som mal skúsenosti, takže tak. Ešte sme trošku odbehli, lebo ešte bola podotázka, že čo ťa práve prekvapilo, alebo čo ťa prekvapilo negatívne? Tá práca zvukára, keď budem konkrétny, je to strašne veľa vecí naraz. To znamená, on si fyzicky musí pripraviť tie veci, mikrofóny a tak. Musí sledovať scenár, kde sú tie šlágvorty. Vlastne ja som aj nevedel, že čo znamená slovo šlágvort. Som sa vlastne musel naučiť. No a tá práca toho zvukára v tom divadle je spätá, že veľa vecí človek musí riešiť naraz. Musí vidieť, kde sa herec pohybuje, vlastne akú má úroveň napríklad mikrofónu vtedy, ďalej sledovať scenár, púšťať track, no a niekedy, hlavne pri skúšacom procese, vlastne herci si idú svoje, režisér si ide svoje, ja si idem svoje a niekedy to sklbiť dokopy nejako, kým sa to akože uhladí. Je to veľká práca na seba kontrole. A teraz si aj spomenul presne to, že ty prichádzaš do styku s rôznymi umelcami, dramaturgmi, režisérmi, aj hercami, ktorí sú aj naši, aj nejakí hostujúci. Aké je to pre teba pracovať s takým množstvom ľudí, ktorí sú veľmi individuálni, veľmi autentickí, majú rôzne požiadavky, niekedy nevždy adekvátne, že aké to je pre teba? No je to veľmi zaujímavé. By som povedal, že táto práca v tejto umeleckej sfére je vlastne o tom, že človek je kreatívny, ale k tejto kreativite by mohol mať trošku nejaké technické zručnosti. Alebo keď napríklad režisér niečo chce a vlastne nevie si predstaviť, že čo to vlastne obnáša, keby vedel, tak vlastne ho to ani nenapadne. Akože niekedy, samozrejme, treba tam, je tam tá konzultácia, ale niekedy ten režisér vlastne si ide svoje. A že človek to musí nejako urobiť, no a potom sa s Kubom škrábeme za hlavu, že jak to urobiť. A čo sú také požiadavky, ktoré považuješ, že keby vedel, tak by do toho možno nešiel? No, tak napríklad niekedy základná vec, vlastne spätná väzba. Postavenie herca, či s mikrofónom, alebo s mikroportom, podľa toho, jak hlasno hovorí, tak vlastne už sú tam nejaké tie veci, že môže tam to napiskávať a tak. Ďalej charakteristika zvuku. Keď je zvuk, dajme tomu v uzatvorenom priestore, úplne inak sa správa, ako keď je v otvorenom. To znamená, že ten zvuk je veľmi ťažko úplne vyladiť čisto, keď to je v uzatvorenom malom priestore. Napríklad, čo sme mali v hre Gulliverove cesty, keď tam oni hovorili v tých hlavách obroch, čo mali na hlavách a tak ďalej. Mňa zaujalo to, ako si hovoril o tom, že je to vlastne aj kreatívna práca, že vnímaš to ako aj svoju možno umeleckú sebarealizáciu do istej miery. Nielen vykonávanie teda nejakej predstavy niekoho, ale aj priestor pre seba a pre tvorbu. Áno, samozrejme. Ono to je vždy zaujímavé, keď sa človek stretne z rôznych oborov, keď je vládu kreatívny a je to inšpiratívne. I keď niekto môže byť výtvarník, niekto môže byť hudobník a niekto je herec. Vždycky tam je pojitko, zapájanie tej inej hemisféry, jak robia iní ľudia. My sme tvoj talent využili aj v inscenácii Limládové more, do ktorej si vytvoril hudbu. Aké bolo toto pre teba? Že zrazu ako zvukár si dostal aj takúto možnosť. Užíval si to? Užíval som si to. Práca s režisérom bola veľmi dobrá, aj vlastne s dramaturgom Kubom Molnárom. Režisér mi hovoril, že vlastne vychádza z punkovej kultúry, čo mi bolo veľmi blízke, pretože svojím spôsobom punk a hip-hop majú tiež veľmi blízko, lebo obidva tieto štýly riešia sociálne postavenie človeka. Takže vlastne už toto mi bolo sympatické a celkovo jeho prístup bol veľmi fajn. Takže vlastne, keď prišla požiadavka tej hudby, tak to bolo fajn. Sme si sadli,
sme si spolu prešli scenár, on mi opísal vlastne, čo si ako predstavuje, ja som urobil nejaké návrhy a z tých návrhov sme potom niečo vybrali. S tým, že vlastne išiel som si samozrejme napozerať hru a nejako som navnímával celkovo tú energiu, tú emóciu tých študentov, lebo vlastne je to študentské predstavenie. Mňa zaujalo, keď hovoríš o tom, že so Šimonom Spišakom bola dobrá spolupráca, že ako sa to dá možno priblížiť alebo definovať, že keď si z pozície zvukára predstavíš dobrú spoluprácu s režisérom, tak čo to vlastne môže znamenať? Musíme si ujasniť tie predstavy, pretože vytvorenie nejakej tej hry divadelnej obnáša to, že sú tam zaplatení ľudia, externí pracovníci. To znamená, že tam je nejaký hudobný skladateľ, ktorý je za to zaplatený a ten by to mal dodať. My by sme to mali akože maximálne nejako postrihať, nastaviť úrovne hlasitosti a pokiaľ po nás zvukárov vlastne ten režisér chce, aby my sme tam niečo dodávali, niečo hľadali, OK, môžeme, ale nie, aby sa to akože pretavilo, že vlastne je to zrazu naša povinnosť. Je to naša dobrá vôľa a to niekedy sa na to zabúda. A ešte by som sa možno spýtala, vlastne máš nejaké obľúbené inscenácie alebo vnímaš v našom divadle nejakú dramaturgickú líniu, ktorá sa ti zdá zaujímavá, alebo že čo ťa baví vlastne v divadle, ak ťa baví niečo v divadle a divadlo ako také? Samozrejme, akože keď mám tu možnosť, tak vlastne vždycky som si pozrel a dá sa povedať, že som videl všetko. A veľmi krásna rozprávka je Malý princ. To je absolútne úžasné. Možno, že moji rovesníci si pamätáte Nekonečný príbeh. A keď to videlo malé dieťa, ten nekonečný príbeh, tak vlastne to bola taká tá estetika, také tajomno a to som vlastne vnímal aj čo sa týka výtvarného a celkového spracovania tohto Malého princa. Pekná hudba, veľmi dobre to je vystavané, mám to veľmi rád. Ďalej mám rád Pomalý svet Roberta Kastla, ktorá je vlastne sa odohráva v malom prostredí. Je to taká civilná štúdiovka zo života a ja ako zvukár, keď to zvučím, tak ako vždycky na konci aj si všímam, že veľa ľudí si utiera slzy, takže je to také pekné. Mal som rád veľmi Palárika, to bola vlastne moja prvá taká divadelná hra, pri ktorej som bol úplne od začiatku procesu. A Kubo Nôta je veľmi skvelý režisér, inak bol spolužiak z Gimpla o rok vyššie. To sú prepojenia. Áno. Bolo to úžasné v tom, že vlastne ja aj na hodinách dejepisu mňa vôbec nebavili títo štúrovci. Ale zrazu som to videl v tomto kontexte toho, čo sa vlastne deje v dnešnej dobe. A ten Kubo Nôta to vedel tak akože pretaviť jednoducho, že človek vidí tie paralely s dnešnou dobou. A my sme už niekoľkokrát spomínali, že keď pracuješ ako zvukár v našom divadle, tak to znamená, že robíš aj kopec iných vecí. Často nahrávame nejaké voiceovery alebo pracuješ na stage streame. Minulý rok si takisto pracoval na stage streame, čo je akési živé nahrávanie rozhlasovej hry počas noci divadiel. Aká bola táto skúsenosť pre teba? Tiež to bolo zaujímavé. Keď som sa prvýkrát zúčastnil ako zvukár takejto divadelnej noci, kedy bol vlastne prenos do rádia, tak je to vlastne iné, lebo ide sa naživo. Človek vlastne tak predstaví, že kto je pri tom rádiu a nevidí, ako sa deje na pódiu, lebo keď je normálne prirodzené ako divadelná hra a človek je tam, tak vlastne keď sa niečo nepodarí, tak ako vníma tú celkovú energiu sály a nič sa nedeje, v pohode ide sa ďalej, sa zasmeje. Ale keď to ide do rádia, tak potom to môže pôsobiť neprofesionálne, takže bol som aj ja tak v napätí, ale prišli z rádia prenosové vozy a majstri zvuku a tí boli veľmi profesionálni, veľmi kamarátsky, takže pre mňa to bola prvá skúsenosť, ale vlastne to hlavné ťažisko alebo ten balván som nemal na mne. Ja som si ozvučoval svoje, akéby to naše štúdiu divadelné a prenosové vozy dávali pozor vlastne na ten output, čo ide do éteru, takže to bolo fajn. A čo by podľa teba mal mať dobrý zvukár? Možno aj aké vlastnosti? Dobrý zvukár? Asi v prvom rade uši dobré. Ja mám dosť veľké. To je dobrý predpoklad. Ale sa hovorí vlastne, že zvukár býva hluchý. Vlastne tým, že ak stále pracuje s tým zvukom a niekedy to môže prepáliť, alebo ja neviem, tak akože môže byť hluchý. Nemal by byť hluchý, ale mal by mať nejaké takéto uvedomenie, že tú predstavu nejakú, že nie ako, že iba ja to počujem, ale asi jak to možno, že počúvajú tí druhí. Dajme tomu, že tiež divadelná sála je špecifická. Dajme tomu, keď sú koncerty, tam môže byť hudba vybustovaná, ale keď to je v divadelnej sále, tak tam pokiaľ režisér nepovie, že chce to mať úplne že prepálené, tým nemyslím, že úplne do červeného, ale akože aby to fakt húčalo, tak aspoň ja si myslím nejako,
že by to nemala byť až tak náhlas, pretože ľudia tam nestoja, nehybu sa, ale sedia. Tým pádom úplne inak absorbujú ten zvuk. To sú akože moje také poznatky nejako. Neviem, či sa zakladajú na pravde, alebo sú to iba moje domnenky. A sú aj nejaké vlastnosti, ktoré by možno mal mať? Že má byť trpezlivý? No, samozrejme, každý človek by mal, keď pracuje v kolektíve, tak by mal byť trpezlivý a tímový. A divadlo, to je vlastne tímová práca. A s tým súvisí ale aj moja otázka, že lebo samozrejme, keď to ide ideálne, ako si predstavujeme, že všetko šlape, tak je to super, ale určite sa objavia chvíle, kedy niečo vypadne mikrofón, nejako zvuk nezafunguje tak, ako má, pustí sa zlý track, lebo vy musíte zároveň dávať veľmi dobrý pozor na to, že čo sa deje, ako si už povedal, že byť neustále v strehu, že čo potom sa deje, alebo ako riešite takéto situácie. Všetko to vlastne, keď som nastúpil do divadla, tak som to veľmi prežíval, lebo ja docela si ako zakladám na určitej zodpovednosti a profesionalite. No a tieto veci, keď človek vlastne nemôže ovládnuť, lebo veľakrát ten herec môže zabudnúť a ísť trošku iný text. A keď náhodou zabudne ten text, kde je šlágvor, tak teraz akože musí iba sa akože vydedukovať, OK, tak tuto to musím pustiť. No a s týmto celým, o čom sa teraz bavíme, je taká moja fascinácia tým, keď som došiel do divadla a teraz som zistil, že existujú nejaké zápisy. Ja som akože, že nebláznite to akože... Iba vysvetlíme, že tie zápisy, vždy je nejaký papier, nejaký dokument o tom, že kto na predstavení hral, nehral, kto bol zodpovedný a potom tam je taká kolónka, že zápis predstavenia, že ak sa niečo nepodarilo alebo niečo nebolo v poriadku, tak to sa tam zapíše a niekedy to sú veci typu, že rekvizita nebola v dobrom stave, ale niekedy sú to aj takéto veci, že svetlo nefungovalo podľa hercových predstav alebo zvuk nefungoval alebo naopak, čiže to sú aj takéto zápisy. Ono to je také akože veľmi zaujímavé, napríklad, že keď som bol nejaký ten prvý rok v divadle, tak na jednej skúške tam, nebudem menovať, prišlo ku konfliktu osvetľovač herec, kde vlastne osvetľovač vravel, že vlastne on chodil tiež na nejaké herectvo, ako keď bol malý a im vlastne hovorili, že ten herec by mal akože vnímať to svetlo. To znamená, že keď není meter dosvietené, tak ten herec by tam akože mal prirodzené ísť za tým svetlom. No a ten herec nejako mu hovoril, že to není pravda, začal ako trošku si robiť z neho srandu, že čo ty vieš. No ale ja si myslím, že ten osvetľovač mal pravdu. Lebo aby bolo správne nasvietené, pred predstavením sa všetko nastavuje. To znamená, všetko je nastavené nejako a potom ten osvetľovač nemôže to svetlo posunúť o meter. No a to už vlastne o tých egách, že či ten herec to uzná. Vlastne on ide so svojou hlavou. Ale ten technik nejde so svojou hlavou. Ten technik si to musí najprv pripraviť, naprogramovať a tam niekedy môže sa stať nejaká chyba, že náhodou volá, čo vypadne, pritom všetko tam môže byť, baterky môžu byť nabité, všetko ide, len zrazu je tam nejaký problém. A to sa normálne stáva. To je život a to sa stáva aj na profesionálnych koncertoch a s týmto by mal byť akože, všetci by sme mali byť s tým akože v pohode byť. Zrozumený. A nie, že vlastne technik urobí nejakú chybu a už ten herec ide, že ďalám ťa do zápisu. No. Ktorá inscenácia bola pre teba, na ktorej si spolupracoval v tomto smere najzložitejšia, že si tam mal najviac, neviem, zmien alebo najviac rôznych technických víziev v zmysle používania rôznych typov zvukov, mikrofónov? Ja delím tie divadelné hry, také, čo sú také voľnejšie, kde raz za čas človek pustí nejaký track, nejaký efekt alebo zdvíja šable na portoch a mikrofónoch a potom sú takzvané, že choreografie. To sú také nahustené divadelné hry, kde vlastne aj tí herci musia presne mať nacvičené, je to všetko natajmované a taká divadelná hra je napríklad aj Burlivé výšiny. Zo začiatku akože človek mal taký rešpekt, ale teraz vlastne už je to v pohode vlastne, lebo všetci presne vedia, sú tam, fakt je to jak jedna celá choreografia, že človek akože má z toho radosť, jak to šlape, jak švajčiarske hodinky. Ešte si spomínal efekty, to by ma zaujímalo, samozrejme vieme, že existujú rôzne databázy a tak ďalej, ale môže sa stať, že od teba niekto chce, režisérka, aby si pridal teda nejaký smiech alebo štekanie alebo čokoľvek, že ako potom postupuješ, hľadaš v nejakých databázach tieto zvuky alebo máš nejakú svoju databázu, z ktorej vychádzaš? Jasne, tak jedna vec je oefektovať samotný zvuk, ktorý vychádza z reproduktorov za pomoci mikrofónu napríklad.
Vtedy vlastne Mixpool má takú funkciu, že dá sa tam pridať nejaký efekt, nejaké echo, reverb alebo tak a si to nejako upraviť tak, aby to bolo k spokojnosti. Pokiaľ je tam nejaký, že treba tam nejaký zvuk navyše, ak hovoríš, že smiech alebo tak existujú také všelijaké zvukové banky, ktoré sú už free. Napríklad rádio BBC má na internete takú knižnicu zvukov, ktorí sú úplne free a tam si človek akože vypomôže. A sú aj nejaké zvuky, ktoré si vytvárame akoby na mieru alebo v divadle? Nejak? Áno, napríklad je rozprávka Princ Bajaja a kolega Kubo Uvačík, čo sú tam zvuky drákov. Tak napríklad ten išiel nahrať, sú tam akože 3 draci, 3 hlavy, 6 hlavy a 9 hlavy. No tak akože zobral mikrofóny, zobral hercov, 3, 6, 9 a nahral si ich a podľa mňa veľmi dobre to znie. Takže Kubo, rešpekt. Ja by som ešte veľmi rada spomenula, že teba budú mať ľudia možnosť počuť na DODčku, ale keď vyjde táto epizóda, už bude po DODčku, čiže to musíme nejako naplánovať s marketingom, aby to bolo... To je tá relativita času. Áno. Ale možno, že sa vieme minimálne teba spýtať, že kedy by ťa mohli ľudia, naši posluchačky vidieť, možno na stage. Jasné. Na Halloween 31.10. na Zelenom kríčku vlastne s kamošom a DJ-ským kolegom DJ Shakulom, s ktorým nás spája história trnavského hip-hopu. Vlastne my sme od nejakého 98. tu robíme aj s ostatnými chalanmi akcie hip-hopové. Veľa z tých chalanov sa tomu už nevenuje, lebo majú rodiny, odišli žiť do zahraničia a tak, ale so Shakulom sa tomu ešte venujeme z času na čas, jak nám dovolí čas. No a bude Mad Party, to je taká špecifická party, kde mixujeme hip-hopovým štýlom, to znamená do seba, aby to bol príbeh, niekedy to preskrečujeme, rôzne hudobné žánre. Je to skrátka pre multižánrovú, alternatívnu dance party. Takú, že vlastne je to na zábavu. V tom roku 2006, keď sme začali robiť tieto Mad Party, tak vlastne stalo sa to veľmi populárne v tejto alternatívnej kultúre, že vlastne to bolo krásne, že tancoval pankáč, potom tancoval vedľa neho, ja neviem, Kiurák, vedľa neho Depešák, vedľa neho hip-hopper, lebo sme to púšťali, ako, že sa to nadpájalo, že vlastne sme tam prispôsobili tomu BPM a bol to jak taký príbeh a vlastne tí ľudia neodchádzali, vlastne ostali tam a bavili sa. To bol taký vhľad do tej minulosti a Mad Party, takže vlastne teraz tá Mad Party bude taká tá halloweenská. Tak uvidíme. No. Odporúčame všetkým, aby išli na DJ Spina. A DJ Shakula. Áno. Trnavský hip-hop žije. Tak. A príďte aj do divadla, aby ste stretli nášho úžasného zvukára Lukáša Haasa. Ďakujeme, že si prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie a majte pekný deň aj tuto, aj pri reproduktoroch. Na podcaste spolupracujú aj Matúš Vyšváder, Milan Hoďa, Jakub Molnár a Juraj Bombala.